Vítam vás v ďalšom videu. Dneska budeme získavať secretku. A dneska si dávame... Dobre. Okay. No takže dneska dávame challenge, že dneska budeme spraviť 2 rituály. A keď nebude toto, keď nebude fungovať jeden, tak spravíme ten druhý a napíšte do komentárov, čo je lepšie, Grow Garden alebo Steel Brainrot, a budeme hrať to na ďalší update, že Lukas? Čo bude viacej hlasovaní. Čo bude viacej hlasovaní. No takže berem si Trulimero Trulicina. Lebo to nemá. Ja už budem mať 24. Toľko tých. Po týchto dvoch budem mať 15. 15. 3-krát patapum. Či čo to je? To nemám. Ja si myslím, že ho nemám tiež. Trick, trat, badaboom. Nemám. Ta sahur. To mám, ale zoberiem Ta to. savur. Oh my god. Dobre. Dám si týchto. Ešte Liliu a Rila si zoberiem. My máme tieto úplne prvé za sebou. Týchto dvoch si dám tuto. Presuniem, ale... Máš aj pipi kiwi? Nie. Ber ho. Lebo vieš, ja ti ho zoberiem. Jo, mám, ale Pipi kiwi. zoberiem ti ho. Alebo vieš čo? Vieš čo, ja predám toto a 3-4 a tá sa húr máš? Nemám ani 3-krát barabu, ani ta sahur. No chod si ich zoberať, mám ich ešte tu. Len si ich presuniem. Čo nemám v svojej bejske. Ta sahur pipi kiwi, no počkej si ďalší. Ja to už všetkých mám z týchto mojich bejske, ale ešte nemám. Chýba mi Brbr Patapím a počkaj, nie. Ešte mi chýba z Uncommon, že Common, Jandelini, Rakúny, Jandelini, Pipi Corny a neviem čo je. Avokadini, gufo, či čo to je. Nie. Zabudol som už. GG. Nie, ten... Aha, spamla sa tu legendárka. Máš Bondito Dobrito. Dobrito bandito? A Galaxy. Nie. Alebo ja mám, že do Bananita, do Pinita, Galaxy v indexe, ale už to nemám. Toto nemám. Bambini crostini. Ani ja ho nemám. Komu kebyže sa pozriem do môjho reálneho... Oh my god. Ja mám 90 brainrotov z 98. Kamo, to čo sa mi dalo do indexu? Kamo, ja si neviem. Dobre, a máš aj 3... Ja viem? Nemáš v indexe môj. Počkaj, pozriem sa. Lebo to by mi veľmi pomohlo. Ja mám všetkých brainrot godov, ti poviem. Okrem Unklimito Samito. A už mám všetkých a secretky ešte nemám. No, Matea mám. Toto nemám v indexe v Golden. Mám to? Golden indexe. Mám. Počkaj. Diamond v indexe. Du som mal. Dobre. Už mám. Už nepotrebujem asi nič. Máš Tripy? Trippi troppi. Jaj, omylom. Dobre, za 20 sekúnd sa spawne.
A už nič nepotrebuješ? Ok. Koľko máš teraz? Ja mám 26. Kúpim ti to. Bandito bobrito. A? Bra. Vidí. No takže som zvedavý, aký tým si vyberete v komentoch. Tým Jandel alebo tým Sami. Vyber si, Luka, zatiaľ. Ja by som si vybral akože... Svinina Bombardino. Napíšte do komentárov, som zvedavý. A dajte like a odber, aby sme mali huge videa. Má Svinino Bombardino? Dobre. A pokračujeme vo videu. Pipi potato! A to je klasické. Bambini Crostini máš? Bambini Crostini mám. Lebo tu sa spánulo Galaxy. Mám pipi potato. A ja? Mám ho. Ok, keď skončí tento event... Aha. Táto bariéra. GG. A to by ma zaujímalo, ako to sa dalo tak. Počkaj. No, však takto. Aha, vidím niečo. Nejaké sklo. Ja budem tancovať. Maximálne takto môžem tancovať. Dobre. Je to maximálne... Kamu to je sa húd. Maximálne potadiaľ to. sa húd nepotrebujem, ale čo už. Kebyže 3 minúty a spávne sa... Mala šanc. Podľa mňa sa spávne Frigo Kamelo. Podľa mňa by sa mohla spávnuť Bombini Crostini, alebo Bombardino. Pozri sa, ja sa sekám. To ako? Neviem. Ešte raz? Počkaj. Tá bariéra tuto zmizla. A kde mám veci? Pozri sa na kameru. Kde? Ja ich nemám. Ja ich si idem. Inventári, nie? Ja si idem kúpiť. Musím sa líbnuť. Alebo reset môže byť. Dobre, mám ich. A tá bariéra už tu není. Lebo to už skončilo. Tá bariéra, preto sa tuto si mohol ísť. Neviem, koľko sa to strelalo. Neviem, čo sa stalo, ale pozri, kde som. Za koľko sa spávne Mythic? Podľa mňa sa teraz spávne Brainrot, nie? Okej, Máte dobré spámovanie. Teraz ty. Kde to dáva ako keby speed. Kde to dáva hento. Lebo keď tu spamuješ, tak ti strašne. Pravda. Za koľko sekúnd prídeme tam a naspäť? 3-4.
sekúnd. Postav sa sem. Vedľa mňa. Ty budeš mať toto a ja budem mať toto. 3, 4, 3. Ešte aj na druhú. Kamo? A žiadna mytika sa nes... Dáme refreshnúť, aby sa spamula ďalšia Brainers God. Ako? Že dám shutdown to server. Nie, tak počkaj, poď pri mňa. 3, 4, 3. Tam má naspäť. Mňa sa to buklo, tak to si určite ty vyhral. Ja som starý detko. No takže... Čo? Ja idem pozerať jej trail. Ale to je klasický Gatatin, ale s mutáciou. Aj sa mini Spiderini to má tak. Skús mi to stilnúť. Keď to stilnujem, tak je to moje. Takže dajte like a odber pre ďalšie videjko. Bombardiro krokodilo. Už nehrá sa, už ideme ten rituál. Počkaj, ja sa napojím na motor. Ok. No takže... takže ideme prvý rituál. Ešte bombo, biny, guziny. A to bude tiež opäť. Takže ideme si to dať hore. OK. Potrebujeme ešte bombobiny. Dobre. Ja posled... Dobre. OK. Rovno sa vyrovnaj. Ja už som rovno. No skús ty teraz na mobile. A ja som rovno? A čo? Ja som Team Jungle. Ja som na mobile Team Jungle. No poď. Kámo, to bude... Keď to spávne Diamond Mutation, tak asi to je moje, I guess. Nie, s mutáciou je to moje, bez je to len. No to nie je fér, že s tvojou mutáciou. Dobre? Určite to je 0,0,0%, aby padla Rainbow mutácia. Ty ju pozeraj. Los crocodilitos. Los crocodilitos. Počkaj, mutácia! Ver to, rýchlo. Los crocodilitos. Bro. Skoro to bolo. GG. Los crocodilitos. Kámo, ale pekné to je, nie? No ale to je krokodilo to bolo ťažké. Toto bude... Blízko! Los crocodilitos. Strašne blízko. Kámo, to neverím, že to netrafilo. Vidíš, blízko to bolo. Zasa.
Nespa... Los crocodilitos. Los crocodilitos. Hey. Los crocodilitos. Los crocodilitos. Los crocodilitos. Kam nechať to... Los crocodilitos. Los crocodilitos. Dobre, už stačí. Los Dobre. crocodilitos. Los Kamo, crocodilitos. Kamo! Kvôli tebe už nemáme mutáciu. No super. A nevadí. To není od teba. Los crocodilitos. Čo? Dobre, to už nepadne. To už Kámo, nepadne. ona si toho nevšimla. Los crocodilitos. Nevšimla Los si to. crocodilitos. Dobre. Los crocodilitos. Nech to nekúpi, ona Los to crocodilitos. kúpi. Los crocodilitos. Los Nie, nechaj to crocodilitos. To už nepadne. Už to je málo sekúnd, to už Los nedostane. crocodilitos. Los crocodilitos. Los crocodilitos. To už je moje. Kamu, Lukas? Los crocodilitos. Či nie? Los crocodilitos. Kamo, Los nechaj crocodilitos. to s tým. Los crocodilitos. Ale Lukas Los hovoril, že bez crocodilitos. hovoril, že bez mutácií. Los Prestaň crocodilitos. už. Los Baním crocodilitos. ťa. Vidíš, žiadna mutácia není. Takže to je moje. A čo len bombom mini? Aby sme mali los bombiditus. Nezabúdaj, mutáciou je to moje. Ale ty už máš. Ale do indexu, hej, to môžem. Dám si to hore, akože už sme spravili jeden rituál, okej? Hej, a tam budeme robiť viacej a viacej a viacej a viacej. Dobre, prvý rituál spravený. Netrvalo to až moc, ale čo bombombiny to najťažšie spraviť. Snad to vyjde. Keď bude ten 2,98. pína... Ja nemám. Jak je pipi potáto, tak pod tým je pipi watermelon, to nemám. Tody, nemám. To, čo je vedľa trachoduko, teda bux a kokofanto elefanto. Gigi, ona hovorí, že nikto ma nemá rád. Bro. Kto to povedal? Asi logicky nikto. Pochopíš? Pozri sa do chatu. Do chatu sa pozri. Pozerám sa do chatu a nenapísal nič. Ta sahur. Pravda. Pravda. To čo je? Kamo, jak môže napísať pravda? Kamo, ona mi to je stiluje. Kamo! Ono mi to stiluje. Michajú. Dobre, Ja mám nechaj. také milé ja u jej bejsky budem čakať a medzu zahľadám. Kamo, keď mi to ukradne, lívne, tak zavolám jej. A... Už ti stiluje? Bro, neurobili sme mutáciu. A logicky asi, čo sme robili? Že... Kámo, nech si to zobere. Tak správme. Nebudem robiť ďalšie. Chce sa ti Balerina robiť ďalšie? Áno, ja chcem robiť dôvodom. Ale že bombardíro, ona myslela bombardíro. Už iba len bombombiny. Aha,
daj Rainbow Lariwa. To nepotrebujem. Brr, patapím. Ja nemám Rainbow Raccoony Jandelini, nemám Rainbow Pity. Ja mám Rainbow Raccoony Jandelini, ale Rainbow nemám. Mám Čo mám Rainbow najlepšie? Čo? Pandaccini bananini. Brr. Plus Epic. To je Pepe Saur. Diamond? U mňa je najlepšie Dul alebo Gripnúť medúzy. Malinké dievčatko sa kúka do mojej bejsky. Kde? Blúdka stýle! Kde? Týpka si myslela, že má 3 brain dropy. Napísal Jan Mojzes a ty Mojzes. To je jedno. Mimochodom, ja sa furt mýlim s tými menami. V tomto videu sa som robil. No, čak asi chcem robiť rituály. No, takže napíšte do komentov, čo by sme mohli ďalší rituál spraviť. Los Mateos. Ja mám 2 Mateov. No, potrebujeme ešte jedno. No, ale môžete mi napísať do komentov. Nájdete si na YouTube, aké rituály, keď nehráte Steel Brain Rot a môžeme aj spraviť hociaký. Môžeme aj to opakovať, že? Alebo keď budete takí milí, tak si nás môžete pridať a potom nadať nejaké brain roty na rituály. Tu máte naše mená. Môžete si nás pridať. Pomýlil som sa. Predať môžeme tak v tom obchode. Ale aj v tom obchode by sme... Aha, tá zdá sa mi to, alebo je fialová obloha. Je zelená si bude. Brr. Aha, a je? Aj zo spodu. Niečo pod mapou vidím. Ja vidím pavučinu od mojho Saminin Spideriny. Kamo, tuto choď vedľa mňa. Dole vidím pavučinu. To je od tohto. Skúsme pozrieť od tvojej. No poďme. Obskok. Dobre, idem pozrieť. Aj ty to tam máš? No ale ty tam máš bielu pavučinu. Asi Saminin Spideriny je tak glupé, že rozbil mapu. Nie? Ja budem skákať po strechách, dokým sa nespadne bombombiny. Everything. Po tomto videu by sme mohli natočiť ten náš supermarket. Keď som išiel von, tak robil sa mu niečo? Nie. Napíšte do komentárov ešte, že by sme mohli hrať, lebo už nevieme čo natáčať. Že Lukas? Ja by som hral ten supermarket. Tak môžeme supermarket, ale musia hlasovať o to ľudia. Asi. Napíšte koment. Lebo žiadny nemám. No takže, dobre, 53 sekúnd. Ja v tomto videu slúbujem, že dám trilión. Aj ty by si mi mohol pomôcť s triliónom. Tie bombiny to moje zarábajú rakety za deň. Keď sa to spavne s mutáciou, tak to beriem, hej? Počkaj, pozriem sa na mobile, že ako sa to robí, lebo
Henty to nerobili vtedy. Dobre? A ja sa pôjdem. How to make bombo. O din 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 dun. O din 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 dun. Kamu aja nih Cika. O din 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 dun. O din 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 dun. Bro. Ale ja to chcem. Aspoň один dun. A počkaj, to trvalo už 40 minút. Alebo 50. Už hodina to bola. How to make bombini. Kuziny. Rituál. OK. To je bombardíro rituál. Kamu, nič takého nevidím. Dobre, je to... Tipnem si. Haló. Počuješ? Dobre, videl som maximálne jedno video, že to je ako bombardíro. A ten samý Spiderini, to koľko mi zarobil? Počkám 2 dní a to mi zarobí strašne veľa. Dobre. 13 minút. A kedy? Mám shutdown the server a možno sa spavne bombini. Skúsime. Abo lívni sa na chvíľu. Lívni sa. A spravíme to. Dobre. Dobre, a teraz Johnny. Teraz sa môžeš joiniť. No teraz všetko správne bude moje. OK, ale zas... Počkať. OK. Keď to bude tralala, tak čo spravíš? Počkaj. Alebo keď sa spáne bombini, tak spravíme, že tak... Nie. Mojich RIP 30 biliónov. No tak... Teraz sa spamnula legendárka. Na bombini. Pozriem sa. Nemáš. Ukáž. Toto strašne veľa zarába. Aha, že to je ten, ako sa volá. Kde? Ten mat. A to je pipi potato. Čo by sa stalo, keby dám od din dun a los crocodilitos do mašiny. Este patum. Dobre, to nepotrebujem. Takže budeme len čakať. No, aha, mytika sa spamla, ale nie to, čo som chcel. Kamo, môžeme stylnú bombini, ale to bude ťažké. Tak poďme. Ja si joinem na mojom druhom účte, ktorý sa volá... Máme 1 trilión. Nice.
ktorý sa volá Bacon is cute. Dobre, ideme si stilnúť a ideme hľadať bonbonbíny. Podľa teba nájdem bonbonbíny. Dobre, berem si sa mini spideriny. Uj, mne sa to seká. Do indexu. Up. A čo? Dobre, ja idem hľadať a ty zatiaľ pozeraj, či sa nesprávne. Ok. Tak sorry, niekto sa mi zasekol v base. Dobre, stilnul som Gatatino. Ešte týchto. Ešte aj bonbonbíny. Ešte aj bonbonbíny. Lebo toto bude dobrý styl. Pomôžeš Čo mi? nemáš kina? Pomôžeš mi? Lebo nemám sa rúk. Berem. Čo nemáš chyba? Odpojám sa, idem na ďalší server. Počkaj, hneď som tu. Áno? Nie. Však potom. Za chvíľočku. Dobre, som späť. Spavnilo sa niečo? Dobre, nič. Ja letím. Keď stilnem bonbonbíny. Los krokodilitos, los orbalenitos, adrenalini a gold strippy trophy. No takže keď stilnem bonbonbíny a spravíme ten rituál, keď neklamal sebi, tak môžeme ho spraviť. Ok? Lebo všetci to fejkujú, lebo však nespravili to. Ale skúsime všelijaké možnosti, ok? Dobre, stilnul som, mám snad všetko a ideme na to. La Supreme kombinazione. To je odkopírované od La Grande. Dobre, ideme na publik. Hello. Keď to nájdem, tak nájdem nekonečné. Agalini, Lapalini bolo. Kamo, niekto fuzuje Samini Spiderini. Girafa Celestre. Kamo, ja nevidím. A ty na čo si zajoinul? Girafa Celestro. Girafa Celestre. Shiva. Slapni ho. Slapni ho. Chce ma do indexu. Nie. Girafa Celestre. Nie. Bombardiro krokodilo. On má bonbonbíny. On má na rituál. Kamo, ja mu budem stylovať bonbonbíny. Bombomini Gusini. Oh my god, má bonbonbíny. Kamo. Má bonbonbíny. Ja musím stylovať bonbonbíny. Bombomini Gusini. Kamo, musím čakať dosť dlho. Jau. On sa lívnu. Má pipi potato. Galaxy. Los bombitos. Pipi Potato. Nie.
Lava, Saturno, Saturnita. Kde? Idem. Oh my god, on to má v mašine. Hodinu. Lava orka. Dobre, to mi jedno. Žirafa celestre. Dobre, stihujem. Lava. Žiraf. Kde? Kde si? Kámo, bombín. Však tam som bol. Ty si tam vnútri? Body swapnem ťa. Prepáč. Los bombinitos. Ale ja to chcem veľmi moc. Dobre, trapka. Dobre. Jau. Trapka. Dám všade trapku. A stilnem mu balerino lololo. Ballerino lololo. Poď do trapky. Poď krásne do trapky. Je v trapke. Ešte ho nalákam do ďalšej trapky. No poď do ďalšej trapky. Je! Poď! Nech sa lívne. To bude nice try. Ukradnem mu ceruzku. Pakramat mamat. Poď, stilu. Au. Ja mu stilnem balerino lolo. Ballerino lololo. Body swap. Nie! Ja som dement. Dobre, ja kašľam na ňo. Ja to tiež môžem získať. Poďme na ďalší server. Poďme na ďalší. Kašľam na to. Víš? Počkaj. Bombobíny. Nie, choď preč. Resetni sa, ja to idem stilnúť. A ty snaď... Kámo, nie. Kámo. Oh my god. Yeah. Pipi potato. Ja. Ja mu stihujem pipi potato. Nie. To teba som body slapnul. Kamo! Mohol som mať pipi potato. Kamo, lívnime sa. Okej. Don't touch me. Nie! Trippi troppi. Bože! Brr. Čakaj. Kamo, choď preč. Kamo! Ja ho chcem body swapnúť. Get out! Swapnul som. Choď! Yes! Leave me! Máme na rituál! Áno. Instant.
Poďakujte mi, ja som body slapnul a slapol som ho. Juj. Jaj. Počkaj, musím ešte 2 si pridať. Stilneme si rovno od tohto. Odo mňa. Ale keď to bude s mutáciou, tak prosím mi to nechaj. Alka, no. Aj tak nepadne 100% mutácia. Dobre, stíluj. OK, bombíny. Choď odo mňa. Bacon is cute. Bro, jak levitujem. Bro. Počkaj, ja idem aj na mobile. Na mobile si gram nebombomíny. Dobre, stíluj. Bombomini Gusini. Dobre, no, rýchlo. Choď stíluj odo mňa. Dobre, a čo ty? Rovno sa vyrovnaj, rovno. Dozadu chod trošku. Počkaj, ja to nezvládam. Dobre, čo ty? Kam keď to vyjde, tak ja neviem. Trošku sa posuň. Kam fake? Počkaj, nájdi si ten rituál. Ok. Čakaj. Zatiaľ na nič. Kámo, to nebude fungovať. Dobre, je to fake. Takže celú dobu ďakujem za pozeranie ľudia a napíšte do komentára, že aké ďalšie video môžeme vydať. Čaute!